Milovaní bratia a sestry a všetci tí, ktorí sa budete dívať na tento môj príspevok, na toto svedectvo, vás všetkých srdečne zdravím. A ďakujem ti, Otče, za to, že teraz máme tento čas od teba nachystaný a že ty požehnávaš každého jedného, ktorý sa díva na tento môj príspevok, na toto moje rozprávanie. Ďakujem ti, že to je nachystané všetko od teba na tvoju slávu. Buď ty oslávený na tomto mieste, aj v každom príbytku a v každom srdci, u každého, kto si to bude pozerať. Amen. Milovaní, my sme dneska, viete, vy, ktorí sa dívate na moje videá, tak ja sa vždycky natáčam sama, ale dneska som potrebovala pomoc Tomáška z nášho spoločenstva, ktorý má na starosti techniku a tieto veci, že mi pomôže, lebo ja v priebehu tohto svedectva chcem použiť nejaké obrázky a tie by som si tam sama nevedela vložiť. Takže vďaka za to, keď máme medzi sebou ľudí, ktorí majú svoje obdarovania a tými môžu slúžiť a toto je o tom, že si slúžime jeden druhému navzájom. Tak buď oslávený, Bože, naozaj v tejto veci. Ďakujem ti za to, že sa máme, že sme ako rodina. a to je krásne. Tak ja vám chcem porozprávať o tom, čo som zažila v rámci posledného pol roka. Dneska vieme, že máme začiatok prázdnin, ale môj život sa po Vianociach radikálne zmenil, respektíve bol zasiahnutý určitou záležitosťou, ktorá samozrejme priniesla určité kroky a určité rozhodnutia, určité proste okolnosti, ktorými musel človek prejsť a o to sa chcem podeliť, preto, aby mohlo to priniesť spásu iným a možno povzbudenie, potešenie, nádej, už ako to nazveme, ale nech je to naozaj zdrojom života. Tak vám chcem povedať, že ja som vlastne koncom minulého roka videla, že mám zdravotné problémy, ktoré už sa zdajú byť nie úplne v poriadku. Budem úplne otvorená, preto, aby som pomohla tým, ktorí niečím podobným prechádzajú. Ja som si dlho myslela, že mám hemeroidy a proste prijímala som vierou, že to bude všetko v poriadku a že som zdravá. Ale koncom minulého roka som začala mať problémy rôzneho druhu, nielen krvácavosť, ale aj rôzne výtoky. A rozhodla som sa, že po Vianociach pôjdem na vyšetrenie. Na to vyšetrenie som išla, najskôr mi lekári hodnotili, že sú to nejaké výrastky, ale potom v podstate až na kolonoskopii sa ukázalo, že to výrastky nie sú, ale že je to nádor. A ja som ho aj videla, hej, na obrazovke, tak pamätám si ten deň. A tak proste som to prijala ako informáciu, že proste je to tak, hej. Mala som nádor, ktorý neskôr bol vyhodnotený ako zhubný a vlastne bol postihnutý vnútorný zvierač konečníka. A ja som to prijala ako fakt a musím povedať, že aj keď som to videla, aj keď som to vedela, tak stále som vnímala samú seba ako uzdravenú v Ježišových ranách. Neviem ako, odkiaľ, ale vo mne bola naozaj výnimočná sila, nádej a proste taká neochvejná dôvera v Krista, že napriek tomu, čo vidím pred očami, tak to pravda nie je a ja to neprijímam. Ja som to proste neprijímala vôbec. Ale pretože v mojom okolí sa proste boli ľudia, ktorí so mnou, myslím v rodine, blízki ľudia, môj manžel alebo moja rodina najbližšia, neboli nastavení na to a pripravení na to, aby som liečbu odmietla, tak
A ešte k tomu poviem úprimne, že som ani ja sama nebola úplne presvedčená o tom, že by to bolo múdre rozhodnutie liečbu odmietnúť, pretože viem z minulého života, ale aj z takých vecí, ktoré človek pozoruje okolo seba, že niekedy je potrebné Božiu múdrosť používať a nie tvrdohlavosť alebo nejakú takú vlastnú presvedčenosť, hej. Lebo všetko, čo nie je z viery, je hriech. A ja som verila, že som uzdravená v Ježišových ranách. Nič menej, keď som skúmala svoje srdce, vnímala som samú seba ako nie úplne upevnenú z hľadiska okolností, ktoré som povedala, z hľadiska mojej rodiny a z hľadiska toho, že som naozaj mala dosť problémy s tými výtokmi. Takže som sa rozhodla, že pôjdem tou cestou na nejaký spôsob liečby. No, takže od toho zistenia v januári nastúpila som na práce neschopnosť 8.1. Trvala až do marca, taká séria rôznych predvyšetrení. A ja som sa pomaly tak proste chystala na to, že naozaj ma čaká chemoterapia a ožarovanie. No a niektorí, kto ma poznáte bližšie, tí, čo ma nepoznajú, tak chcem vlastne vydať túto ešte takú informáciu, že každodenne sa určitý okruh žien z nášho spoločenstva stretáva každé ráno na pravidelných modlitebných stretnutiach a vyučovaniach v duchu slova zo skutkov apoštolov, ako to bolo v prvotnej cirkvi, že každý deň sa stretávali na modlitbách, vo spoločnom zdieľaní, rozprávaní sa, v lámaní chleba a vo vyučovaní. Takže ja som od roku 21 deň čo deň s týmito sestrami trávila deň čo deň čas na týchto stretnutiach, na slávu Pánovu, na to, aby sme rástli v jeho moci a v jeho rozkvete a v jeho budovaní sa. A vlastne na tomto jednom našom stretnutí rannom školy Evanjelia moci, ako to nazývame, že získavame naozaj skrze tieto naše stretnutia väčšie porozumenie, kto je Ježiš a aká je moc jeho mena a moc Evanjelia Kristovho. A na jednom takomto stretnutí ja som prijala, že začala čítať jedna drahá sestra Lídia Žalm 23 z Pavlíkovho prekladu. A mňa to tak zasiahlo, lebo tam nebolo, že viete, aké je znenie. Aj keby som išiel dolinou tône smrti, hovorí Roháčkov preklad, ale v Pavlíkovi je tam, i kdybych šel prúrvou smrti, túne smrti, nebo tak nejako takto tam je. Presne teraz to neviem citovať, ale je tam ten výraz prúrva. Tak mňa tento výraz tak zasiahol zvláštne niekde hlboko do srdca, že ja sa vlastne v tejto prúrve nachádzam. A urobila som o tom aj také video deň pred mojou hospitalizáciou do nemocnice. To video sa volá Prúrva, arašidy a bomboniera, keď si to nájdete na mojom kanáli. Tak som to tu v rámci nášho zhromaždenia nedeľnejšieho takým malým vstupom hovorila, že o tomto žalme. Takže to bol deň pred mojou hospitalizáciou. A ten víkend som bola aj na takej prechádzke v parku, kde kvitli sakúry. A som sa zamýšľala nad tým, čo ma čaká a že v pondelok nastúpim na 6-týždňovú liečbu, ktorá bude obsahovať určitý postup, o ktorom budem hovoriť.
No, takže vlastne tá prechádzka v parku bola, Pane, ty vieš a ideš so mnou, aj keby som išla tou prúrvou tvojne smrti, ty si tam so mnou. A vlastne samotná hospitalizácia nastala v pondelok. Prišla som na izbu a to ráno máme v našom spoločenstve jednu sestru Aničku, ktorá má také... Ja vnímam ju ako taký dar, ktorý vždy ráno otvára svoje srdce Bohu a prijíma od neho vždy také zjavenie. A to ráno ona mala zjavenie z jedného slova, že Boh je moje svetlo zo Žalmu 27. A tak ja som ráno potvrdila na tomto verši Amen. A potom som nastúpila do nemocnice a dostala som posteľ, ktorá bola pod obrazom, na ktorom takéto nádherné svetlo je. Hej. Vlastne akoby naozaj Boh mi tam vtedy dal najavo, ja som naozaj s tebou, ja som to tvoje svetlo a v tom svetle vidíš to tvoje svetlo. To svoje svetlo vidíš v mojom svetle. A vidíš, kam máš kráčať ďalej a ja som tu, neboj sa. Takže tak začala moja hospitalizácia a vlastne ten deň, kedy som nastúpila, začala aj séria ožarovaní. Čakalo ma 30 ožarovaní každý deň. Ten, kto to nepodstúpil, tak nevie, ale tým, ktorí to už podstúpili, vedia, že najskôr vás zamerajú na takom zameriavacom CT-čku a vlastne urobia vám také znamenia na tele, aby vedeli, kde ten prúd tých ionizačných paprskov má smerovať. A vlastne to bol pondelok, to prvé ožarovanie a potom vlastne určitá príprava a prvá chemoterapia. Bola mi nadiagnostikovaná liečba takým spôsobom, že som mala mať 2 série chemoterapie, prvý celý týždeň a potom 5. týždeň liečby. A celé to malo byť teda 6 týždňov, hej. No takže v tom prvom týždni ešte som ako hrdinka, možno, že uvidíte mňa ležať na posteli, keď to tam Tomáško dá, alebo už dal a je tam vidno, ako ma napichujú teda na tú prvú chemoterapiu s tým, že mala mi tiec celý týždeň. Dostala som takú kabelku, tak to mu tam hovoria na onkológii, na krk, kde bol taký strojček a z toho strojčeka viedla striekačka a tá striekačka vlastne bola napojená na takú hadičku a priamo do mojej žily na ruke. A tam mi vlastne tiekla nepretržite celý týždeň bez prestania, deň, noc, chemoterapia. A chcem povedať, že ja som ju prijala v tom, že v takom nastavení srdca a dôvery v Ježišovú moc, že všetko, čo sa ma bude týkať, mi neuškodí. V duchu slov, ktoré všetci poznáme, tí, čo chodíme s Pánom, takže nebudem tie slová citovať. Ale verila som, že proste mňa sa nič zlé nedotkne a ja tú chemoterapiu absolvujem v pokoji a v poriadku. A musím povedať, že naozaj tie prvé 3 dni boli v takom, dá sa povedať, pokoji. Dokonca som mohla byť použiteľná pre mnohých pacientov na tom oddelení, ktorí mali nie dobré stavy všelijaké a vždycky sme sa porozprávali v jedálni alebo niekde na chodbách a bolo mi cťou niektorým aj zvestovať tú radostnú zvesť, že Ježiš za nás zomrel, aby my sme mohli žiť a že on je riešením pre naše trápenia, bolesti a choroby. A veľmi sa teším, že niektoré srdcia to aj prijali.
Takže nebolo to márne, to, čo tam možno zaznievalo skrze moje ústa a ja ti za to, Otče, ďakujem. No a potom prišiel taký, dá sa povedať, určitý zlom, hej, kedy prichádzala Veľká noc. Vlastne ja som bola hospitalizovaná v tom týždni, kedy bol veľkonočný štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, pondelok, hej. Takže vo štvrtok oni väčšinu pacientov prepustili domov a ja, pretože mi tiekla tá chemoterapia nepretržite, musela som tam ustať až do soboty. A nemohli ma ale nechať na tej izbe, na ktorej ma prijímali, ale potrebovali nás, ktorí sme tam všetci ostali, premiestniť na iné poschodie a do iných izieb. A musím povedať, že so zmenou poschodia a zmenou izby nastal aj zlom v mojom stave. Neviem, prečo sa to takto stalo, ale naozaj sa to tak stalo. A korešponduje to naozaj zasa s obrazom, ktorý bol nado mnou. Je to čierny obraz, na ktorom sú akoby tmavé motýle, úplne diametrálne iný obrázok, ktorý naprosto vystihoval môj stav, do ktorého som sa dostala vlastne vo štvrtok. Vo štvrtok som začala mať tráviace ťažkosti, začala som akoby mať takú vnútornú, neviem, ako to mám nazvať, nechcem to nazvať depresia, to nie je depresia, ale je to taký stav, ako by ste boli tak odstavení od všetkých mentálnych funkcií. A bola som schopná na posteli len ležať, úplne naticho, mať televízor pred sebou, pozorovať pohybujúce sa obrázky a čo najmenej rozprávať a čo najmenej reagovať na svoje okolie, lebo som mala pocit, že mi to úplne gumuje všetko v mojom vnútri a vlastne všetky moje kognitívne funkcie boli úplne znížené na minimum. Takže to je také svedectvo, že rozumiem každému jednému, ktorý prechádza chemoterapiami, že naozaj tá krv, keď je navštívená takouto agresívnou látkou, ktorá síce vyničí množenie rakovinových buniek v tele, tak vyničí aj všetko zdravé možno, alebo to, čo nám je prospešné. To je všeobecne známe, ale keď to človek zažije na vlastnú kožu, tak to proste chcem len dať tak do svetla, že to naozaj nie je nič príjemné. Aj človeku, ktorý je na to akoby vyzbrojený niečím od Boha. Že má to Božie vyzbrojenie, predsa len to telo jednoducho reagovalo. A to bolo pre mňa taký prvý moment, kedy som si uvedomila, bude to trošku iné, ako si možno myslela, ale ideme spolu, Pane, ideme tým ďalej spolu. Takže ja som vlastne na tej izbe bola do soboty a v sobotu o 12:00 mi dotiekla tá uvedená chemoterapia, odstavili ma od toho, úplne som si vydýchla. A akoby s takou úľavou som prijala, že pre mňa manžel prišiel a išla som domov. A vedela som, že máme mať návštevu, má prísť k nám rodina, deti naše, ale myslela som si ešte v aute, keď som išla domov, že nebudem toho schopná vôbec absolvovať takúto návštevu a takúto klasickú Veľkú noc, lebo som bola úplne v inom svete. Ale zázrak sa stal, neviem, ako sa to stalo, ale vlastne zo soboty na nedeľu akoby som ožila a Pán do mňa dal taký nový život, akoby životodarný duch ma občerstvil a na zábere, ktorý tam Tomáško možno teraz vloží, je vidno vlastne taký záber z toho rodinného stretnutia, kde je vidno, že mám zaviazanú ruku, ktorá ma veľmi silno bolela, potom vpichu chemoterapia. Úplne vlastne do dneška ešte si pichám fraxiparín, lebo v tej ruke mám zrazeniny, v tej jednej povrchovej žile.
Takže vtedy vlastne som si to musela viazať a mať obklady na tom vínové a rôzne iné, aby to som uľavila tej bolesti. No a na tej fotke vidno aj môjho drahého vnúčika, 12-ročného Danielka a môjho syna Adama. A dá sa z toho vyrozumieť, že naozaj môj stav bol úplne taký, že to je chvála Bohu. Není to na nikoho iného chválu, ale na chválu toho, ktorý nám dal toho životodarného ducha, ktorý nás dokáže tak oživiť, aj keď sa cítime úplne zle. Ale proste každý deň je nová milosť a tá milosť sa stala. Ja som ráno zasa sa dokázala usmievať, dokázala som fungovať, dokázala som dokonca v kuchyni fungovať na nejaký spôsob. Takže vďaka za to, Bože. No a dala som tam schválne túto fotku, kde je vidno Danielko, pretože tento môj drahý vnúčik mi doniesol darček, hej. A ja keď som ten darček zbadala, tak ako by ma zasiahol blesk z neba, pretože on mi doniesol namalovaný obrázok. Obrázok bol namalovaný na čiernom podklade a ja som aj o tomto urobila znova také iné video, ktoré si nájdete určite v histórii môjho kanála. Je to, neviem, proste v priebehu tej liečby som urobila toto video o tomto obrázku, ktorý Danielko nakreslil. A na ňom je vidno vlastne, on mi vlastne povedal, že to nakreslil babička, že tam je, hovoril mi babička, tam je vlastne symbol kríža Pána Ježiša Krista, že keď bol on ukrižovaný, čo sa vtedy dialo. Keď sa zotmelo všade, hej, preto je to čierne, lebo sa zotmelo, hej. A skaly pukali, na tom obrázku je vidno dole taká pukajúca skala. Na obrázku je vidno blesk, alebo hromy blesky boli a jednoducho chrámová opona sa roztrhla. Aj tam je taký náznak, že tam urobil Danielko, hej, že to znamená, že tá opona sa trhá. Ale z toho všetkého vyplýva láska, nádej, život. Hej, z tohoto Ježišovho utrpenia, z toho, že celé nebo zastalo a všetok hnev Boží sa vylial na ňom. Z toho kríža ku nám tečie spasenie. Ku nám tečie ten životodarný duch, ktorý oživil to moje choré telo, alebo mentálne otupelé telo. Hej, to telo v tme, ktoré ešte v sobotu bolo úplne neschopné a myslelo si, že bude ležať v posteli celý víkend, ale naraz som proste ráno zázračne vstala. Takže nech ti je Bože sláva aj za to, že si vnúkol môjmu vnukovi, tak som to krásne povedala, Danielkovi nakresliť taký nádherný obrázok, ktorý sa mi spojil práve s tým obrazom, ktorý som našla v nemocnici. Tí čierni motýly v tme, v tej prúrve, boli niečo ako keď bol Ježiš v tej tme, keď bol v tej agónii smrti, ale vlastne my v tej smrti už nemusíme byť. Aj v tej smrti máme svetlo. No a pokračujem ďalej. Vlastne, keď som znova v pondelok nastúpila do nemocnice, tak som už vlastne bola v takom zasa nastavení, no dobre, ideme ďalej. A ešte som bola v takom stave, že som bola schopná fungovať ako predtým. To znamená, že ešte som sa prechádzala po chodbe, ešte som chodila normálne do jedálne na obed, ešte som sa rozprávala so spolupacientmi a spolu sme obdivovali jeden nádherný strom, ktorý tam mimoriadne tento rok rozkvitol. Pod oknami chodby onkológie rozkvitla nádherne magnólia a ja, keď som ju uvidela, tak mi prišla ako nevesta, ako vyzdobená
keď máme verš z Izaiáša 61:10, tam sa hovorí o ženíchovi, ktorý si zdobí hlavu svojimi stuhami a neveste, ktorá sa krášli svojimi ozdobami. A mne prišla táto magnólia ako obraz na túto nevestu vyzdobenú tými nádhernými ozdobami. A tak som to aj rozmnožovala všade okolo seba, pretože to bolo niečo nádherné. To bolo také svetlo naozaj, ktoré ma tam potešovalo. Vždycky, keď som ju videla, tak chodila som po tých chodbách, tak som si uvedomovala prítomnosť Ježiša Krista tam so mnou a so všetkými nami a s každým z nás, ktorí sme v akomkoľvek rozpoložení a v akomkoľvek stave. Takže toť ten strom a potom idem pokračovať, že vlastne som v tom týždni ešte prežila jeden deň taký moment, že som túžila iným spôsobom ešte takým, akým som to nikdy ešte neprejavila, vyjadriť takú slávu Bohu, takú radosť z Božej prítomnosti. Jedna drahá sestra, nemusím ju menovať, mi doniesla kvietok práve cez ten inkriminovaný víkend, kedy mi dotekala tá chemoterapia a keď som bola ešte v tej tme, tak ma navštívila jedna sestra a doniesla mi taký kvietok, ktorý som tam mala celý týždeň a keď už odkvital, tak som proste prežila, že ja ho chcem zvečniť. Hej? Takže som chytila do ruky pero, zohnala som si papier a tú kytičku, ktorá tam v tej vázi ešte ostala, som zvečnila a uvedomovala som si, že vďaka Bože za to, že tvoja sláva je tu večne, nikdy neskončí, aj keď kvety odkvitajú, hej, a náš život je ako tráva, ktorá tu dnes je a zajtra uschne, ale tvoj život trvá na veky, tak mi prišlo, že toto na veky potvrdzuje tá moja perokresba. A tá zostane naozaj, aj keď to ja už možno nebudem. Takže som si hovorila, vďaka Bože za to, že nás tak obdarovávaš takými rôznymi chvíľami, kedy naozaj môžeme iným verbálnym spôsobom zjavovať tvoju slávu. No a ešte v tom týždni, tomto druhom, som absolvovala mnoho prechádzok po okolí, ešte som bola v kondícii, takže som na jednej prechádzke znova stretla prítomnosť Ježiša Krista a to bol jeden taký pník, som tam objavila, jeden taký pares, hej. A z toho parezu rástol stromček. A mne to znova pripomenulo z Božieho slova jedno miesto, že a vyjde prútok z parezu Izaieho a mládnik z jeho koreňov ponesie ovocie, hovorí Izaiáš 11. kapitola, 1. verš. A znova som stála dlho akoby na tomto mieste a som premodlievala mnoho vecí a chválila Boha. Takže rozmnožujem to medzi nás, že vidíme prítomnosť Krista všade, kam prídeme, vo veciach, v prírode, jednoducho v okolnostiach, všade okolo nás, ale aj v nás samých, pretože my, keď v tú chvíľu otvoríme svoje srdce Duchu Svätému, tak On nás naplní. A On nás poteší a On nám dá vedieť, že je tá pravá radosť v nás. Takže ja si živo pamätám na ten deň, kedy som opäť sa radovala v Jeho prítomnosti aj skrze toto stretnutie s tým mládnikom, ktorý vyrastá z koreňa alebo z pňa, z parezu. No a potom prišiel víkend a manžel pre mňa prišiel, bol koniec týždňa, v piatok pre mňa manžel prišiel a sme sa rozhodli, že si urobíme výlet do Rajeckých Teplíc,
kde sme sa prechádzali a mňa tá prechádzka tak občerstvila, že som si ju chcela ešte zopakovať v sobotu sama. A keď som sa tak tam sama prechádzala, tak už nebolo také pekné počasie, ale mňa tá prechádzka predsa len potešovala. A našla som tam jedno také miesto, že som si hovorila, že táto cesta, ktorú teraz ja si dám na tú selfie, tak to je tá cesta, po ktorej kráčam. A Ježiš hovorí, ja som cesta, pravda a život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. A on mi dával najavo, že ja som tá cesta, po ktorej kráčaš a dôjdeš aj do víťazného cieľa. Neboj sa. Takže toto tiež rozmnožujem ako takú nádhernú pravdu a nádherný drahokam, ktorý si môžeme vložiť do nášho vnútra a môže sa v nás stať prameňom života, ktorý vyviera do večnosti a nikdy neprestane tiecť, pretože on je tým prameňom v nás. No a teraz dôjde k trošku k niečomu, čo možno ani ja som nečakala, ani vy nečakáte teraz, čo poviem. Po tejto mojej prechádzke v sobotu večer som ľahla do postele a nevedela som, čo ma čaká ráno. O 4 ráno ma zobudili nesmierne silné bolesti, ktoré neustávali, neprestávali. Boli to bolesti niekde v oblasti konečníka a dolných partí celých, tam, kde máme my ženy, ženské veci a proste celé brucho. Jednoducho nesmierne bolesti. A som si hovorila, bola som z toho úplne prekvapená. Celá nedeľa bola pre mňa veľkou záťažou vôbec to prežiť. A čakala som, až príde pondelok, až opäť prídem do nemocnice a budem to môcť riešiť s ošetrujúcim personálom. Takže v pondelok, keď som nastúpila na liečbu a videla som, že vlastne tá bolesť ďalej pokračuje, tak som pochopila, že ten stav sa mení a že pravdepodobne už na víkendy už chodiť nebudem a že už pravdepodobne do konca liečby strávim ten pobyt v nemocnici. A tak sa naozaj, aj keď ma to veľmi bolelo, chcem povedať, že ma ako neopúšťala dôvera v Krista a v jeho dokonané dielo kríža. Neopúšťala ma táto dôvera. Akurát sa zmenilo niečo vo mne, že som si uvedomila, že niekedy je to vyznanie aj cez slzy, aj cez bolesť, ktorú máme. A v tej bolesti si môžeme uvedomiť, že tá najväčšia bolesť, ktorá kedy na svete bola bolesť, ktorú prekonal a prijal do svojho tela, na svoje telo, nechal proste dopadnúť tú najväčšiu bolesť. Keď sa nechal dobrovoľne zbičovať kvôli nám, aby sme my mohli povedať, v tvojich ranách sme uzdravení. A ja som si veľmi hlboko uvedomovala, že on niesol moje bolesti. Je v Izaiášovi 53. kapitole napísané, že on niesol naše bolesti. A keďže on ich niesol, my už ich nemusíme niesť. Ale nerozumiem tomu, prečo niekedy sú situácie, kedy na nás tie bolesti doliehajú a musíme ich prejsť, ale nemám v srdci ani horkosť, ani výčitku. Jednoducho som tým prešla, pretože jednoducho tak to bolo a tak to prišlo. A vlastne ďalej v tom týždni pretrvávajúcich bolestí už ma museli na to ožarovanie voziť, lebo už som nebola schopná moc chodiť. A
diali sa ešte iné veci, ale zázrakom sa stalo niečo v tom týždni, že som na chodbe stretla jedného človeka, ktorý sa mi prihovoril, poznal ma po mene a predstavil sa mi ako inžinier Pecár Juraj a bol to fyzik, ktorý mi povedal, že on je ten, ktorý vypočítával tie dráhy toho ožarovacieho prístroja pre mňa. A pre mňa to bolo také zjavenie, také potešenie, že mi Boh poslal človeka, ktorý, lebo není to bežné, že proste to takto ľudia, takto spolu tam fyzikovia a pacienti komunikujú, hej, a niekedy sa ani nestretnú. Ale proste on mňa oslovil, on mi aj povedal, že vypočítaval tie moje dráhy a povedal takú vetu, že dalo mi to riadne zabrať. Tak mi to prišlo také Božie, také krásne stretnutie a ja za to ďakujem, Bože. No a ďalej chcem povedať, že v tej chvíli, v tom týždni treťom, čo bežal, som sa dostala do takého rozpoloženia, že som už nemohla čítať Božie slovo, že som nedokázala vypočuť si nejaké vyučovanie, keby som aj chcela zo záznamu, alebo aj skrze pripojenie sa na Zoomové stretnutia, keď náš zbor sa stretáva vždy v útorok na Biblickej cez Zoom, alebo v nedeľu potom na zhromaždení máme tiež Zoomové pripojenie. Ja som síce bola pripojená, ale ja som nebola schopná byť aktívnym účastníkom. A jediné, čo ma držalo pri živote, bolo, že som mala sluchátka v ušiach a dosť často som počúvala pieseň Šalamúnovu. Je to kniha zo Starého zákona, ktorá autorom je Duch Svätý, ktorý si použil na to kráľa Šalamúna. A on tak prorocky vyjadril, aká je láska medzi Ježišom Kristom a jeho nasledovníkmi, ktorí ho nasledujú v duchu a pravde a ktorí sa nazývajú jeho nevesta, jeho cirkev, jeho telo, ktoré v duchu a pravde uctieva jeho meno a ktoré ho tak nesmierne miluje ako nevesta svojho ženícha. A počúvanie tejto knihy vo mne evokovalo také duchovné vnímanie, že som hlboko v srdci prežívala lásku, nesmiernu lásku, ktorá prekonávala všetko, akékoľvek okolnosti, akékoľvek bolesti, akékoľvek ďalšie informácie, akékoľvek čokoľvek, hej. Jednoducho vydávam svedectvo, že tá láska je najvyššia hodnota, najkrajší rozmer toho, čo nám Kristus daroval a čo môžeme my dať jemu. Bez lásky nie je nič, ako čítame v 13. kapitole 1. listu Korinťanom, že bez lásky nič nie som. Aj keby som mal jazyky a proroctva, aj keby som hory prenášal, bez lásky nič nie som. A je to tak. Láska prekonáva všetko, aj tie najväčšie trápenia, utrpenia, bolesti, neviem čo, všetko by sa dalo vymenovať. No a ďalšia vec, ktorá... Tomáško sa na mňa díva, že sa mi pohnul mikrofón, takže ho zavolám, že mi to opraví. Oprav mi to, moje zlatičko. Dobre, tak môžeme pokračovať, hej. No a tak v tom ďalšom týždni teda, keď som počúvala tú pieseň Šalamúnovu a keď som mala teda ten zhoršený stav, tak ešte k tomu pribudla postupne ďalšia okolnosť a to je tá, že mi začali vypadávať vlasy. A dosť, hej. Že niekedy som si takto hrábla do vlasov a mala som dlhšie vlasy. Tí, ktorí ma poznáte osobne, viete. A
vlastne vyťahovala som si dosť také chumáče vlasov a už som sa pomaly psychicky pripravovala na to, že je možné, že o tie vlasy prídem. A musím povedať, že aj to ako niečo tak pre mňa znamenalo, že som si hovorila, no tak vlasy, vlasy sú vlasy, ideme ďalej. Ale tiež to nebolo len tak, hej. No a potom nastalo jedno ráno a v to ráno som si povedala, ja si idem tie vlasy aj umyť, lebo do tej doby, ako by sa mi nechcelo ísť ani do sprchy, teda sprchovala som sa deň čo deň a niekoľkokrát denne, ale nechcela som si namáčať hlavu a umývať si ju kvôli tomu, aby mi tie vlasy viac neodchádzali. Ale potom jedno ráno som vstala a išla som do sprchy aj s tou hlavou a povedala som si, že proste ja si tú hlavu umiem a proste keď vypadnú, tak si kúpim parochňu. Takže z toho rána je ďalšia fotografia, kde som zabalená v deke a fotím sa ešte s tými dlhšími vlasmi, ktoré boli už riadne preriedené. Není to až tak vidno, ale ja viem, že tam ich veľmi veľa chýba už tých vlasov. A proste tak to bolo, no. A ďalej dívam sa trošku do svojich poznámok, lebo musíme byť s Tomáškom zladení, ako ja rozprávam a on do toho musí vkladať tie moje obrázkové vstupy. Takže to je asi tak z toho nemocničného prostredia všetko. Ešte je tam vlastne jeden záber tej situácie, ako to v tej izbe vypadalo, čo som vlastne celých 6, respektíve 7 týždňov, lebo ja som tam bola nakoniec 7 týždňov, pretože ma zastihli sviatky, ako je Veľká noc a 1. máj a cez tieto dátumy sa neožarovalo, takže sa môj pobyt predĺžil z 6 týždňov na 7 a celých 7 týždňov vlastne som bola na izbe pod týmto obrazom, kde vo svetle vidíme svetlo, ale videla som vlastne 2 okná a mala som tam 2 spolubývajúce a čas sme trávili rozprávaním sa a jednoducho pozeraním do okna, rozmýšľaním, meditovaním nad tým, čo je Boh, čo pre mňa Boh urobil, čo pre mňa Ježiš urobil, uvedomovaním si hlbokej obety a vzácnej obety Ježiša Krista na kríži, ktorá mi dávala rozmer života do každého dňa a ktorá naplňovala moje ústa chválou. A keď ešte môžem povedať, tak, že napríklad som chodila na široko, hej. Nemohla som vôbec chodiť, takže ja som chodila ako rak, nie pozadu, ale tak proste, že nohy ďaleko od seba. A keď ma tam prišla aj moja rodina navštíviť alebo kdokoľvek, tak ma videli v stave, že boli prekvapení, jak to so mnou mávalo a lomcovalo. A vlastne na to ožarovanie ma museli voziť na vozíku a kdekoľvek ma ešte viezli, tak proste bolo potrebné ma tam zaviesť. No a ešte sa stala taká vec, že ja som mala v 5. týždni vlastne absolvovať 2. chemoterapiu celý týždeň, ale ešte poviem také malé svedectvo, že ja som z nedele na pondelok povedala otcovi, že otče, ja tú 2. chemoterapiu už nedám. Ja sa tak nedobre cítim a ty to vieš, že uprostred všetkých tých bolestí z toho ožarovania ja sa necítim na to, že ešte som schopná prijať do tela aj tú 2. chemoterapiu. A predstavte si, čo sa stalo. To ráno prišli lekári, zobrali mi krv, sestričky a v priebehu dňa sa rozhodlo, že 2. chemoterapia už sa dávať mi nebude, pretože krvný obraz to nedovoloval vlastne. Takže už by ma to veľmi zasiahlo
že by to nebolo dobré, takže oni rozhodli, že tá druhá chemoterapia už mi dávaná nebude. A jeden krásny rozmer to malo. Mala som takú mladú ošetrujúcu lekárku a ja som jej povedala, pani doktorka, ono to tak malo byť, viete, skutočne to tak malo byť, lebo Boh o tom vie, že ja už ju prijímať nemusím a on aj tak mi daroval uzdravenie. Ja viem, že budem uzdravená, či tú chemoterapiu mať budem alebo nie. A ona mi povedala, ja tomu rovnako tak verím. Takže sme boli dve v jednote a ja som v tom mala absolútny pokoj a cítila som, ako sa celé nebo usmieva. Takže to je taká krásna vec. Takže Boh je dobrý, jednoducho, hej. A po tých 7 týždňoch som prišla domov a ešte ďalšie 2 týždne som mala dosilné bolesti. Vyžadovalo to, aby si môj manžel zobral dovolenku a staral sa o mňa a dával mi liečivé obklady, lebo celý rozkrok ma bolel neskutočne. Mala som mokvavé rany, ktoré som si musela liečiť dostupnými možnými spôsobmi, ktoré boli možné. To ja tu teraz nebudem rozoberať, ale jednoducho od aloe vera až po rôzne produkty, ako boli tylové obklady a ja neviem čo všetko, hej, takže tak, no a vďaka za to, že máme okolo seba vzácnych bratov a sestry, ktorí na nás myslia, ktorí nám pomáhajú a aj prakticky pomáhajú, pretože skrze jedného blízkeho človeka som dostala produkty, ktoré môžem prijímať do svojho tela ako tie produkty, ktoré vlastne nám dodávajú to, čo to telo potrebuje v tú chvíľu, hej, prijať. To znamená, že ja neviem, hej, vitamíny, minerály a tak ďalej. Takže vďaka za to, že sa ku mne dostali produkty, ktoré ma veľmi rýchlo dávali do poriadku a ja som za to nesmierne vďačná. A je to tiež na Božiu slávu. A ja si myslím, že aj toto je súčasť tej záchrany, že prijímame aj z toho praktického materiálneho sveta to, čo Boh daroval. Hej. On daroval bylinky, on daroval vitamíny a minerály v rôznych podobách, aby sme ich prijímali, aby to, čo nám daroval ten chrám, v ktorom sídli on sám, aby ten chrám bol použiteľný a mohol slúžiť na jeho slávu. A tak ja za to ďakujem, že som tak súčasťou tohoto tiež mohla byť a vidieť na vlastné oči, ako dokáže človeka takéto niečo tiež pozdvihnúť a vybudovať relatívne v krátkom čase. Mne sa úplne viditeľne zlepšoval zdravotný stav, ale najmä je to na Božiu chválu. Hej. Ja naozaj ďakujem Ježišovi za to, že tá moc modlitby, aj najmä tá, bola tá, ktorá ma dvíhala hore a dvíha stále. a teda aj tie praktické veci, ako som ich spomenula. No a už sa budem blížiť k záveru môjho svedectva. Poviem vám, že znova som sa začala pripájať na tie naše ranné stretnutia školy Evanjelia moci. A pri jednom našom stretnutí mi jedna milovaná sestra povedala, že ja mám doma ten preklad toho Pavlíka, ktorý ťa tak oslovil v tom žalme 23. Že ja mám dva výtlačky doma, tak jeden ti darujem. Tak som bola veľmi šťastná, tak ona neváhala, mi to poslala poštou. Mne to zakrátko prišlo. A chcem povedať jednu krásnu vec. Ja keď som ten balík otvorila a vytiahla tú Bibliu, sadla som si u nás doma na terase a otvorila to Božie slovo, Bible,
študijný preklad Miloš Pavlík. Otvorila som to na piesni Šalamúnovej. Poviem vám, že vyhrkli mi slzy, lebo je to niečo nádherné, že Boh vie proste o každej našej myšlienke, o každej našej radosti srdca. Hej, takže on mi pripomenul tú radosť môjho srdca, ktorá bola v priebehu tých 7 týždňov v nemocnici. A vlastne tak mi to aj potvrdil. A doporučujem všetkým možno si tento preklad zadovážiť, pretože nie je to blízke, že to napísal človek, ktorý pochádza alebo nejakú dobu žil z mesta, v ktorom som sa ja narodila, a to je Šumperk. Takže vďaka za to, hej, že môžem, v tomto to má pre mňa aj tiež taký zvláštny rozmer, že čítam teraz Božie slovo, ktoré napísal Šumperák. A vlastne, keď som sa dávala teda dokopy, tak som sa rozhodla, že si tie vlasy ostrihám, tak teraz vidíte, že už tie vlasy nie sú dlhé a to ráno som sa vyfotila a podelila o tú fotku s ostatnými, že jednoducho vlasy už sú preč, hej, a tie dlhé a tie, čo tam zostali, tak proste zatiaľ sú a zdá sa, že to vypadávanie sa zastavilo, takže uvidíme, ako to bude ďalej, ale Pane, Ty vieš, je to v Tvojich rukách a Ty máš všetky vlasy spočítané na našej hlave, takže Ty presne vieš, koľko ich teraz mám. A ďaká za to. A ešte na záver chcem povedať jeden krásny taký rozmer toho môjho pobytu v nemocnici. Jedna vzácna sestra, ja ju nebudem menovať, ale ona vie, keď zbadá ten obrázok, ktorá to bola. Jedna drahá sestra mi poslala fotku a pod ňou bolo napísané ja som ružou Sárona. A je to vlastne taký úryvok z piesne Šalamúnovej. A ono sa to tak všetko dohromady spája ako pucle. A ja naozaj touto piesňou Šalamúnovou túžim ukončiť aj toto moje svedectvo. Ešte nemám potvrdené fyzicky pred očami, že som uzdravená. Ešte ma čaká, dneska je začiatok júla, začali prázdniny a mňa čaká kontrolná magnetická rezonancia pánvy a brucha až uprostred augusta. Takže až vtedy sa naozaj fakticky, reálne pred očami potvrdí, že som uzdravená. Zatiaľ to vyznávam len vierou, ale som o tom naprosto presvedčená, bez záchvevu, pochybovania. Takže Otcovi chcem za túto chvíľu poďakovať, vzdať mu za to česť a slávu, ktorá mu náleží. A ďakujem ti za to, že ty si mojím životom a že smiem žiť skrze tvojho ducha, a tešiť sa každý deň, že proste žijeme tvoj život už teraz tu na zemi, že vlastne si nám prišiel doniesť nebo a my môžeme to nebeské kráľovstvo žiť v našich telách, v našich chrámoch, v našich vzťahoch, v našich rozhovoroch, v našich pohnutkách srdca, v našich skutkoch, ktorými sa potvrdzuje naša viera, a v celom našom žití. Tak buď oslávený. Amen. A ja mám na srdci teda na záver sa s vami podeliť o pár úryvkov z tejto piesne Šalamúnovej, pretože to tomu tak patrí a nech je to naozaj na jeho slávu. Takže, jak nájdem okuliare, tu ich mám, tak budem čítať. Kráľ ma uviedol do svojich komnát. Plesať a radovať sa budem v tebe. Tvojou vlajkou nado mnou je láska.
Som ružou Sárona, ľaliou údolí. Tvoja ľavica je pod mojou hlavou a tvoja pravica ma objíma. Hovoríš mi: nože vstaň, moja priateľko, moja krásna, a poď, lebo hľa, zima pominula, prška prešla, už prešla. Kvety sa ukazujú po zemi. Prišiel čas spevu a hlas hrdličky čuť v našej zemi. Fík už do červena farbí svoje holičky a viniče samý kvet vydávajú vôňu. Nože teda povstaň, moja priateľko, moja krásna, a poď. Moja holubico v rozsadlinách skaly, v skrýši príkreho svahu, ukáž mi svoju tvár. Daj, nech počujem tvoj hlas, lebo tvoj hlas je sladký a tvoja tvár krásna. Prišiel si do svojej záhrady, zbieraš svoju mirhu so svojou voninou, ješ svoj plást so svojím medom, svoje víno so svojím mliekom. Obdivujem ťa. Poď, môj milý, výjdime do poľa, prenocujme vo vsiach, vstaneme skoro ráno a pôjdeme do viníc. Pozrieme, či kvitne vinič, či sa roztvoril vinný kvet, či kvitnú granátové jablone. Tam ti dám svoju ľúbosť. Ľúbostné jablčka vydávajú vôňu a nad našimi dverami všelijaké skvostné ovocie, nové i staré, ktoré som tebe, môj milý, zachovala. Polož ma ako pečať na svoje srdce, ako pečatný prsteň na svoje rameno, lebo láska je silná ako smrť. Ani mnohé vody nemôžu uhasiť lásku a rieky jej nezatopia. Keby niekto dával všetko imanie svojho domu za lásku, opovrhli by ním. Otče, ďakujem za túto chvíľu, za výsadu. Takýmto spôsobom dneska vyrozprávať v tvojej prítomnosti tento príbeh a túžim ťa vyvyšovať a oslavovať tvoje meno svojim životom, každým svojim slovom a vierou, ktorá sa dokonáva v skutkoch. Amen. Srdečne pozdravujem. Tomáško, môžeš skončiť.